primát so svojim modelovému kolegovi nič nenechal zadarmo. Takže až 30 kg si prihodil. A ideme hova, lebo troba si predpokladám na to. Až 280 si nahodil Martin Macko na svoj druhý pokus. Kategória 82,5. Vyťahne, keď to zvládne, stane sa nový majstrom Európy. Majstrovi, čiha pripravená, spôr začína. Príďte, držite palce na to. Rozhodne ho. Takže teraz to bude buď alebo. Súboj Jan Matej a Martin Macko končí. Titul majstra Európy pôjde do Bandiova. Áno, 333 kg, máte bojovník, znamenie levo. Majster Európy 2009, kategória do 82,5, no tak to uvidíme. Tak vám pripravujem tú najlepšiu atmosféru, ktorú sa európske rekordy dajú zvládnu. Dlho za to ukázal nám, že má síly. Z 287,5 na 333. Takže, aká bude odozva publika? Ďaká Matej Bardejov, Martin Macko a jeho záverečný pokus v finále 333 kg pokus o európsky rekord. Takže nebude to ticho, že nie? Thank you.